Čo to práve tak nový rík a tentokrát je to pokračovanie série Battlefield 4, konkrétne je to 8. epizóda a dneska sa budeme bojovať s Rusákmi, takže uvidíme. Trošku mi to laguje, neviem prečo, to asi bude tým uploadovým videom, tým pohľadným Far Cryom. Čekajte moment. Taká tam vysoká brana, dáme to na střední nastavenie, áno. Malo to byť v pohode, dobre. Takže dneska máme bojovať proti Rusákom, čiže ja vám to ešte takto názor neukážem. A dneska našou úlohou bude zničiť tamten tank, ktorý sa tam prichádza. A som to musel vybaviť na začiatku, lebo tam som... Jaj. Dobre, stromečku. Dnes vyberáme nejaké náradie, vlastne náradie. Nejaké vlastne vybavenie, zoberiem si tu Skara. A na záložnú zbraň zoberieme nejakú odstreľovačku. Počkajte, ja niečo nájdem. Asi toto. To je má najobľúbenejšia, možno tu bude nejaká lepšia, počkajte, diváci. Asi niečo nájdem, niečo lepšie. Potrebujem odstreľovať tých zmrdov. Takže počkaj, skúsime toto. Ne, to som chcel, čo som tu chcel. Skara, hej. Co by to všetko poplietlo, šajze? Skar. Túto sa bude. Jop, bereme toto. Takže. To by bolo. A teda musíme zničiť ten zasratý tank, ktorý sa tam prichádza. A my, vidím tú guličku na mape. Musíme ísť. Konkrétne by sme mali sem. A tu musíme zobrať C4-ky. A tu mina M2. Čekajte. Víceúčelná mina, no. Čo je víceúčelný, to je lepší, ne? Proste musím... Ježiš, kurva. Máme ich 5. Ja vyberiem tu snajperku niekde. Budeme sa... Sorry. Odsilovať nejakých zmrdov. Beru už mašinu. To je dobre! No, kurvina. Dobre. Zostať tiše. Som ti pozrieť hlavu. Jop. Tak, budem sa to snažiť nejak tak ostreľovať. Úplne mi beží na ranu, ale hľadne mi rozpíň. Kurva! Ničo doma sa nevíš. Poď sem, ty... Ne! Šľaka jej! To sú asi na serve dosť. Skúsim ísť hneď po tej mini a hneď to tam rozbombardujem, vole. Takže hneď. No. Tak. No. Druhá. Ne. Super, to skúsim. Ty. To je piča. To je vymrdaná. Zrubená piča. Ale veď som to zobral, ty... Hovno, ja som to nezobral. Kurva. Tak nič. U nás uvidia, tak to je. Ok. Kurva. Počkaj. Tak sa to dá ľahnúť. Ľaka jej, počkaj, ale... Dobre, odsiena sa dá prstreliť. Že? Poč! Jop! Prosím, ne. Poď. Nice! Máme to, super. Takže, to bol vlastne naši prvý plánek. Vlastne plánek, ako to mám povedať. Naša prvá úloha bola... Bola zabiť tento zasratý tank s tou C4-kou. Takže, no, kurva, že pôjde. Ja sa zbaviť týchto zasraných rusákov. Vyber tu sniper. Kurňa, ja som si tu sniper poďa zobral. A, okej. Toto postačí. Kurňa.
Ne. Berem hned sniperku za stranu. OK. Rýchlo. Takže, tuto. Tak, rýchlo, down, drop, dolu. Berem. Toto, hotovo. Ber to do ruky. Ber to. Ísť. Pekne zo zadu. Mu to dať na kapotku, raz, dva. Tak. A teraz mám odstreľovačku v konečne, takže teraz môžem to ísť snajpiť, dobre. Pora. Skap. Ale keby aspoň ani mi pomohli čuráci jedný vymrdaný. No nič, proste, ale máme aspoň jeden tank postaráne, takže... Ne. To má ten helmu ten zasraný jeden. Škoda, že ja si ich ani nemôžem ani označiť. Ne. Ne! Keď to bolo ako... Nepšiel zabiť, dobre. Shit! Vodilácia, ja som tam by to už tak dlho nehral. Dobre. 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 Ne, prosím. Ja tu nechcem skapať. Oni sú tu tak blízko. Oni... Vod sa začím, sa akože začím kriješ ty. Ľaka. Však ber tu. Ber toho zasraného skára, no. A to je... to je Hanna, bože, ja som no toto by malo byť predposledná misia, keď sa nemýlim. No ale dosť je možné, že ja sa mýlim, takže... Odsú? Čuráku, je vymrdaná. Dobre. Zrem Skara, jop. Dobre. Ble. Tam, nikoho nevidím zatiaľ, ale musíme sa tam ísť pozrieť, musíme to vystrieľať všetkých tých zmrdov. Ble. Kto tam bude? Á, ty si... Oh, shit. Okej. Okay. To by to mohlo aj byť. Kde? B. Dobre. Shit. To je tank a nikto v ňom asi nesedí. Si by som mňa asi teraz zvajca, že ja som si tu zobral tank. Tak dobré, prečo ne? No, papa. No, mula. Tu sú ešte... Tu je ešte táto sračka. Dobre. V pohode. Tá ten Scar je asi na tom najlepší, na tej diaľovky celkom sa mi to páči, ten Scar. No, výborné, super. Kde mám, aha, tam mám, budem mať až asi, aha, tam to je na zbraň a vymenenie, pretože... Ale... Tak, dobre. Takže... Bolo asi? No, nebolo by to všetko. Ne, ja som nič písať. Ale to som zapol konzolu. Ale kto píči. Dobre, pôjde. Takže. Ne? Jo. Ja si doplním muníciu, keď tam. Bereme si toto všetko. Necháme, nechávame si to, lebo Skar je celkom dobrý. Počkať. Tam má helmu. Ne! Jo. No a C4-ku si bereme. Doplňujeme. Dobre, jedna rana, tam má helmu, takže... Pohoda. Tak sniper. Aj, dobre, už ho vidím. Dobre, díky. No, prebeň. Prebehni. Vlastne. prebí, neprebehni. Počkať. Neviem, na čo to prebíjam. Dobre.
Ten hršek nevíte, skadal na vás strieľa, lebo to... Oh shit. Menšie FPS dropy. A ja im ostrelím tu, ty vole, kus šutru. Vlastne, hej, šutru. Dobre, dobre, dobre. Ale ne. Som nerobíte akože teda sasa tu prdel. Že tam je ďalší ten čuromet. Na strecha už to vidno. Už to vyzerá trocha. Čistejšie. Počkať. Tam ten zasratý tank! Zmizni! Však! No... No chápete to? Bo ja akože vôbec ne. Ja to akože vôbec nechápem. Čo to bolo toto? Čo toto bolo? Už tam je asi... Jej! Musím tam zabieť, jak zozadu. Tu máš medicínu! Ty hajzel jeden vymrdal. Kebyže mám granatomet, ale se štýrkami. Po 25 HP mám už. Bude už asi 100. Jop! Máme. Tak je v prdeli. Spíkar, nezabíjaj tu zasa tu konzolu. Dobre. Skar, prebi ho. Dobre, 21 nábojov, pohoda. Ale kurva, prečo mi to tak laguje? FPS dropy zase, a netočím to frapsom a burži, čože by mi je tak klesli FPS-ka. Ten potkan tu hádže toto na granáda. Ale tak dostal headku zre. Ale asi zrobíte zrazu mňa ako, že fakt, že prdel, že tam je... Zase ďalší ten zhajzel. Ale nevidím tam nič, takže... OK, normálne, ideme aj pičíme do prdele head. Prečo ma to tak laguje, kurva? Pelák, ja sa vám ospravedlňujem. Ja už som fakt ten Battlefield už chcel ukončiť túto sériu, ale ja som povedal, že dotočím, toto dotočím. To je jedno jak, to je jedno čo, mi to je jedno, že tu budem mať dva pozretia, ale som povedal, že to dotočím a prejdem to. Už si to som to aj prešiel, ale... Aj dobre, dosť... Tu. Ty vole... Neraz sa s vecmi, ktoré deťom do ruky nepatria, ty zmrda jeden vymedaná. Nie je to nikto tak na moju palbu. No. Do istoty. Očakujem. Ne, vyzerá to, že nič. Aha. Poď. Strčí. Ukážu. Dobre. Super. To boli ďalší dvaja. Kurva, to klesanie v piesok. Šajze. To by si aj mi robila dosť problémy, čo sa týka mňa, akože... Fakt akože dosť. Ale poviem, ale je to celkom v pohode teraz už. Co tam strieľaš? Ale... Ale... Som nerobíte prdel, ja som zase zabudol zapnúť stopky, no fuck you, shut up. Som nerobíte akože prdel teraz. Dobre, to dám ich aspoň teraz, no, uvidíme. Jo, asi točíme 4 sekundy. Výborne. O, ty buzeran! Ty vole, ten reker či čak... Vlastne, ja som reker. Sa štebizna tu mi nabehne. A mne... Poď. Počkaj to ešte... A mám ho, dobre. Je? Jop. Dobre. Kam asi... Som vedel, že on dneska pobude rand. No vyzerá to na čistý vzduch už teraz. Dokoľko stejáte vy... Počkať, počkať. Uf. A tam si ty pozerám, dobre, pohoda. Erko.
toto a na štyrke, jop. Super, dobre, som šťastný, môžeme ísť. Čo tam je ešte, jaký zmrt? Dobre, sa mi to tu uloží. Takže vyzerá to? Vyzerá to? Nevyzerá to čisto. Poď. Strdži. Oh, sakr. Dobre. Až tam to zmrda. Až tam je ešte koľko. No, dobre, double headshot. Parada. Alebo aspoň double kill. Pekné. Z dvoch týchto, jak sa hovorí, základňoch sme prešli na do parčíku. Veľce super. A vidím tam už odstreľovačka a nejakých takých zádov. A sa mne dostrelím. Oh shit, a boha, dostreli, dobré. Dobre. Super, dobre. Ďalšia, poď. Strží. Na figno. Dobre. Pojdem si teraz asi meniť zbranie, pretože už vidím na mape tam tú sračku. No, cez hlavičku, fajne. Ale tato, ten Scar je fakt dobrý na dĺžku. Na dĺžku. OK. Malo by to byť vyči... Hovno vyčistené! Teraz to je vyčistené. Aspoň vlastne myslím, že ten začiatok, hej. Takže. Pardon, zoberieme si asi M-ku. M-ka ako vyzerá. M-ka je toto. Menšia ukážka. Počkajte, vy vidíte, ja sa dám iske, ja sa pre nejakú zbrať. Aha, bloko mi to takto, tak tu asi nechcem. Pretože M-ku nebereme, bereme... čo bereme, jakú útočnú pušku? Bereme cez ČZ-tu. Ale Fama sme ešte nemali, to je ten problém. Ne. Ne. Jo, a tečko. Dobre. Ty vole, jednotka hlava, dobré. Stadík tam, kebyže... Lagy menšie, sorry. Poď, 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 poď. Je sa odpadlo. Ty vole, granátom je to pred sebou, pred ksichtom. Čakaj, je tam jeden. Dobre. Dobre, super, parada. Letal nám to ide. Ja tam vidím ešte kopu za mnou normálne. Počkajte, mi zmrdí. Teraz tu príde! Dobre, no-scope to bol, ja musím vypnúť konzolu. Dobre. To je problém, že oni... Bože, zase som zachytnutý, scheisse meine. V Rusku, ne v Nemecku. Ne. Krycí palba. Okej. Okay. Tam som to... Flash, dobre, pohoda. Tam ešte jeden zmrt, vidím ho na mape. Kúfam sa teraz iba na mapu. Jop, ešte bola hlava. Super. Berme ostreľovačku. Dobre, poď. Jop, ne. Jo, hlava. Ste, aspoň som trafil. Dobre. Teraz ty. Prebi to. To nič nevidím, bo to ešte to slnko má tam. To napríklad ty, hej. Jo. Ako som to... Ten shooter vyrostlia, ale... Ne! Jop, dobre. Dobré muníciu. Ten Fama, čo sme skúsili, počkajte, ten Fama som ešte sa mi zdaže ani nemal. Počkajte. No, dobre, skúsime Famasa, berme Famasa. Konzola zasratá, vymrdaná, jedna. Dobre. Takže bereme osľovačku. Ne? Tak, sa to začalo zadržávať dých shiftom? Čakajte. Fuck!
ma to zabilo? On mi dal z toho jedno ráno, ma to zabilo do prdele. No šajze, tu dúfam, že sa nezajím na začiatku. Čakaj, kde to som? Dobre. Som sa zľakol. Už som sa bál, dobre, pohoda. Stop, dobre. Hlava. Ne. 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 Ty vod, tu nepôjde, hej. V smysle. Dobre. A toho som zabil, vole. Dobre. Možno ten základ by bol vystreľaný. Ne, svetý granát. Máme čo chceli mať Skara. Tak máme si Skara proste, viem, že som tu chcel meniť, ale... Skar je proste božský. No, vidíte to, chápete? Ne, to všetko ma zabije ešte. Ne, tu není nikto. Ne. Spiker, ty vás šlepí jak patrón. Ne, na to toto nejdem. Dobre. Ne. Dobre. Poď. Tak ja si zadržím díka. No. Ne. Poď, hlava. Kde sa to zdr... To som sa ten... Strom vlastne nie... No, aspoň jedna, poď. Znamená, že to tá časť, potom ešte asi jedna alebo dve, a už skončíme tú sériu. Čiže na jednu stranu je to super, ale na druhú stranu... Ako viem, že tá séria není bar sledovaná, takže... Je to skôr super, pretože... Chcel som točiť Far Cry. A... Far Cry je celkom dobrá hra, pevno, že je to super. A bude dosť veľa časti, pretože som dal aj vedľajšie misie a nejaké takéto srandy, takže no. Hopa, poď sem. Poď sem, poď sem. Dobre. Né. Dnes musím ešte otočiť do toho. Ne, vy ste tam, dobre. Poď, ja som to ešte... Tu mal iba akože iba jeden toto, iba jeden výstrel, alebo čo? To som chcel streliť. Ne. Ne. Ty vole, asi... On ma trafí do prdele a ja ne. Dobre, idem dopredu, môžem na svet. Proste... Proste súrovo dopredu ideme. Toto je taká ostreľovacia misia skôr. Kadeľ? Kde kto? Ty! Dobre, super. Som chcel práve toho smrde zabiť. To si už bereme na blízku Skara, pohoda. Také jednotky po dávkach, dobre, super. Dostanete sa do staré čtvrti, máte sa do staré čtvrti, takže úplne pôra. Dobre, go. Takže máme, jak sa hovorí, ježiš, lagy trošku, sorry. Laguje to jak pes, sorry. Ne, prečo to laguje? Dáš, prečo sme to do 3 čtvrti, teraz nám to toto saveuje. Máme sa na most. Shut up! Tak. Jeden tam bol v okínku, som ho videl. Neviem, čo vy tam steľate, keď vy aj tak ste úplný... Lemrout. Elšen. Dobre. S pondačom. Vidíme tu. Neviem, čo to dá, akože... Stealth. A mali sme stealth, v Call of Duty bol stealth. Lebo sme mali jednu stealth misiu, to bolo pekné, to sa mi strašne páčilo.
Budem brát stealthy a mám to ráda napríklad v Far Cry na vražde a takéto. Lebo väčšinou na stanovištiach tiež nemám rád, keď tam... Ale ty kde pôjdeš? Čo by si nešiel tu znovu? Dobre. Mám asi jeden... Taký to lepší nápad, že pojeme asi po tých hore schodoch, no? Ale ešte by si nám nejakých zmrdov, ktorí sú... Také to... bližšie vzdialenosti, aby mi nič neostávalo za chrbtom, ale... Vidím, že je to máto, pretože ani toho netrafím. No. Dobre, prebi to. Dobre, tam je ešte jeden, prebi túto sračku. Je to na zbranie vnúka, počkaj, tože ja... A ja proste netrafím tam. Á. Čakaj, dobre, pohoda. Nič tam tak v ďalke nevidím. Ale ja tam stelia, vidím, že tam stelia niekto z toho okna, ale ja si dojdem pre munícii. No skup! Dobre. Tady tu máme zbraní zase, takže asi ja si doplním muníciu. A necháme to tak. Necháme to takto. Dobre. Tak ja to ešte prebijem. Kompletnú. Skar mi netreba nič prebíjať. Super, dobre. Takže ja to teraz daj ak prebehnem, pretože bude... No, dobre, super. Čo? Kto to po mne? Čo bolo za breskot? Šup, šupky, hopky, dopky. Na schody. Tak, takže menšie lagy, samozrejme, tu bez toho by som sa nezaobičil v tom postupnom Battlefielde. Je to, že tu máme ešte toľko bugov a tu ešte tu budeme mať aj tie lagy. Tak akože ďakujem veľce pekne. Oni mali ísť za nami, takže pohoda. Tu bude ešte... Pohoda. Takže... Ježkovi koule! Rozmer dal půl scény, bráško. Aj, už je asi kto. Ne. Jo. Oh shit. Kde sa ten vyberen? Ale počkať. Hovno. Hovno. Tu dole je niečo, ale som aj... Tam nikoho prisám, nič nevidím. Ešte počujem iba ten... Toho zmrda tam strieľa, je viac nič. Možno takto nejak na to na moste. Som povedal, že to nejak to bude, vole. A tam je takto? Nope. Ďakujem, že si mi pomohol. Lepšie vidím, ty zmrdy, jeden zmrda. Shit. Poďte so mnou, vybuzeranti nafetovaní. Dobre. Shit. Takže bereme si toto. to RPG som si mal radšej nevedal, nevadí už. No, tančík. Jeden. Druhý, ježišu, Kristian, no tiež trafil, ten pohora. Čo sa mi dáva? Neviem, koľko taký zmrt môže znieť granátov, ale... Si dosť. Zdravá byte. Ideme na ďalšie poschodie. Som mohol skôr toto RPGčko, lebo toto tú srandu. Ne, to nechcem, proste nechcem to, ne. Tak, ja budem takto. Odsledovať pekne. Teda uši, dobre. Takže, prebijeme a ideme ďalej. Ja budem to celý si takto... Odsledovať. Dobre, ideme tu.
Je to, že tam po nás dost, já mám ho úplně prdeli. Jo, nice. Dobré, super. Mi stačí ten granátomet, asi s tím už vystačím. Školáky, dobré, v pohodě. Hádám to nějak dáme, toto prejdeme tu zastratu. Počkať. Seká to jak prdel. Zaskočíme to tu dole. No kurňa, na to seká jak hovedo zasraté prostě. Sa nedá hrát toto diváci. Piči. Bude si nejvůkladnější epizoda. Prostě jak to seká, kurva jedna. Mám úplně na to nervy, diváci. Super, sa nedá hrát prostě. Všetko sa vrde vymrdaný komp skurvený. Fuck! Odstrelím sa, ty vole. No už môžem? No, ne, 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 ne. Tam vidím most, idem po ňom. Go! Tak, super, prebito. Dobre. No, dostanete sa do staré štvrti, dobre, dostanem sa len. Vykuchám týchto zmrdov tutok. A hneď som tam ako na koni. Plosy. O, dobre, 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 dobre. Počkaj, to asi zoberiem z kára, nebudem tu vnúka striedať, kde je nejaká kunda bola. Oni uvidú si svoje proste. Ne! Ne, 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 kde som, kde som, kde som, kde som? Dobre. Dobre som zašiel, takže... Kukuč? Ne. Jo. Tak, dobre. Teraz ešte tutok niekto. Teraz ešte tutok niekto. Beriem granátomet. S tým som oveľa bezpečnejšie, sa cítim. Neprovokal by som, alebo mám v ruke dosť veľkú vec. Co strieľa dosť veľké veci. Oh shit! Som zasiahol svojich, nevadí. Mrdé, je to mrdaná. To sú naši. Ja super, dobre, tam tu budú. Jop! Najsa, že. Šupo. Máme zdrhnúť, dobre, pohoda. Máme ísť tu clear. Pajde. Prešli sme tu hádam najťažšiu misiu. Skundik si chci rozbiel podľovať, piče. Hey, it's good to see you guys. You must have waded through hell to get here. Go. Kde teraz pojme? Do tých dverí, dobre. Yeah, there are some MREs up by the HQ. Help yourself. Nahoru, tak nahoru. No jasne, pojme, kde je to. No. A co teraz? No, I don't think so. Huh? What? Okay. All right. I don't give a fuck what you have to do. Just get it done. No one's ate or slept for 3 days straight. Are you Tombstone? We are, man. We got half an hour before the Russians come back. I want everyone to get chow. I'm sending hands to help distribute the MREs. Yes, meal's ready to eat, yes. Okay, go. Major, I... You follow him. Máme biežiť za ním? I guess we found green. Let's go, Rick. Zároveň dvere. Dobre, nič. A nemôžeme ani ísť? Lagy jak nič, piča, vole. No to už rozbijam viac. We are caught behind enemy lines.
We wish to get back to our ship. If wishes were horses, you beggars would ride. The USS Valkyrie? Likely in the Red Sea by now. Oh, fuck me. Did you fall off? Where's my coffee? Ma'am, it is imperative that we find Transport West. Russians rolled into our airfield 3 days ago. More ground forces are closing in. Our supply lines are cut off. We're outnumbered 12 to 1. So whatever your imperative is, it's unfortunately not mine. Put that down. This stuff's pure devastation. How strong are the Russians in the air? Untouchable. Mobile SAMs cover the shore below the dam. They're heavily defended. SAM placements are under the dam, and we're here, on high ground. All our troops are on high ground, so is the airfield. Any civilians left? Total evac, Sergeant. No civilians. Copy. City is empty. What are you suggesting? Didn't suggest anything, Major. A little disappointed you're not in a position to help us. But we'd be happy to move the rest of these explosives if you have any. And something with wheels. I got wheels outside. Make damn sure you bring them back. There's a few working radios, too, if you want to keep in contact with each other. Don't call me. I don't want to know unless this insanity works. Then I owe you a ride west. Thank you, Major. Okay, děkujeme, majore, ještě to povím. Mám jít na západ a jedinu do jakému sračku čekovat. Jo, mám jít sem, ale to už dneska ukončím, protože stopy jsem zapal neskoro, už mám ze 22. A nechcem 23 minut a nechcem tu prostě robiť to hodinové, protože Far Cry jsem robil hodinový a doteraz jsem ho ještě nevydal. To bude to úplně na hlavu, radši budem robiť 30 minutové, abo 28. Než by som mal robiť hodinové alebo 40 minútové a bude sa mi to dlhšie. Na tom budete mať skôr vydaný tento diel. Na som rád, že trošku bol vulgárnejší ako moje, obvykle moje let's play. Ale ma to nasralo ešte tie lagy, sa vám ospravedlňujem. Proste ten Battlefield už rozbijam viac a viac. Proste už proste Battlefield končím už na tvojom channeli. Už nechcem tu byť, proste už dotoč ma čo najrýchlejšie. Tak sa snažím a uvidíme, že to tu budem ešte tak na 2-3 epizódky a potom už to pôjde. Pod vodou, no uvidíme. Potom už skončíme konečne a pojeme nejakú inú sériu alebo budeme pokračovať v tých, čo nám ostali teraz. Takže ja vám rozhodne zdržovať, ja s vami lúčim, budem sa nás držať v budúce a adios.